ako si sa to rozhodol, že budeš teda úplne veriaci, mal si aj pochybnosti o tom, že Boh existuje? Keď svet veľa do mňa toľko, že Boh tu nie je, že keď sa dejú také veci, tak Boh nemôže existovať, tak vtedy som možno mal ten pocit, ale to pochybovanie sa mi nejako vnútorne vyvracalo. Nikdy to asi nebolo úplne také, že by som bola úplne na 100% si možno istá, že vždycky tam boli nejaké pochybnosti, niekedy väčšie, niekedy asi menej. Niekedy také tie ťažké životné situácie ma tak fakt ako keby spochybnili v tom, že či Boh vôbec existuje. Také situácie, kedy som sa tak až odklonila od tej cesty viery. Ale mám pocit, že Boh si ma tak znova pritiahol k sebe nejakým spôsobom. Keď už si sa rozhodol, že si veriaci, tak myslíš si, že je v poriadku spochybňovať svoju vieru? Je to v poriadku, pretože iba tak môže človek vlastne ešte viacej sa upevniť vo viere a je v pohode sa pýtať. Myslím si, že je to úplne ľudské.